Vodiči v našom meste sa len donedávna častokrát márne snažili nájsť miesto na parkovanie. Dnes je všetko inak. V meste Senec sme zaviedli novú parkovaciu politiku. Čo všetko sa zmenilo? A ako to celé funguje? Mám rezidentskú kartu a tým pádom mám parkovanie vyriešené na celý rok iba za 50 eur. Som maximálne spokojný. Je ale viac možností, ako parkovať pomocou parkovacej karty. Parkovacia karta umožňuje dočasné parkovanie po dobu platnosti karty v lokalite B. Platná môže byť 1 rok alebo 6 mesiacov. Karty budú platiť pre motorové vozidlá kategórie M1, N1, L5E a L7E. Bežné žiadosti o parkovacie karty vybavíte jednoducho, napríklad aj cez našu web stránku. Či už vlastníte nehnuteľnosť, máte u nás trvalý pobyt, pracujete v spoplatnenej zóne, alebo občas prijímate návštevy, nový parkovací systém je ústretový a efektívny.